Pivný festival Starfest je tradičným festivalom pivnej rôznorodosti. Organizujeme ho v Rožňave už 8. krát a na tomto festivale sa stretávajú malé pivovary z celej Európy a práve Rožňava sa stáva mekou pivovarníctva za poslednú dobu. Sprievodnou akciou tohto festivalu Starfest je súťaž vo varení domácich pív o titul Slovak Homebrewing Star a tento rok sme organizovali už 6. krát túto súťaž. Víťaz súťaže o titul Slovak Homebrewing Star si môže pivovar Kaltenecker uvariť svoje víťazné pivo. Tentokrát grand šampiónom sa stal v tomto roku Slovák. Starfest, samotná akcia, je dvojdňová záležitosť, kde okrem výborného piva, tento rok tu máme vyše 200 druhov piva z malých pivovarov, okrem výborného piva je tu kultúrny program a veľmi sa tešíme zvýšenému zájmu hostí. Na všetkých slovenských pivných festivaloch, aký poznám, tá rozmanitosť a rôznorodosť pív, ktoré tu človek nájde, je priam neuveriteľná. Chcel som kvôli príjemnému posedeniu a ochutnaniu nejakých nových druhov Kaltenecker pív. Mne sa tu veľmi páči, majú tu veľmi dobré pivka. Teraz asi 3, ale to som ešte iba na začiatku. Először is nagyon sok szeretettel köszöntöm minden régi ismerősünket. A vôbec nič nám nechýba, tak prídi k nám do Plazica. Chlastať to nás baví, nás nič neodtrávi, nič nás nenaserie, všetko je jak má byť. Ryba leží v tráve, straší jej vo veži. I sme krásne